Pozdravujem nielen všetkých mojich fanúšikov, ale aj všetkých bojovníkov, všetkých nadšencov bojových umení. Máme tu karanténu, zavrili nám posilky, zavrili nám gymy. Neviem ako vám, ale mne to teda riadne chýba, pretože keď je človek dlho zavretý medzi štyrmi stenami, tak mu to trošička začína liesť na hlavu. Preto som sa rozhodol, že vám natočím môj daily karantény MMA tréning, ktorý pevne verím, že pomôže nielen vašej kondícii, ale keď ho budete dodržiavať pravidelne, tak možno, že vám pomôže zachrániť tichú domácnosť. Poďme na to. Kto chce trénovať, ten bude trénovať, kto sa chce vyhovárať, ten sa bude vyhovárať. Toto hovorieva môj tréner Kamil Cibinský z Chaos Gymu v Bratislave, ktorého pozdravujem. A hovorieva aj to, že dobrá rozcvička je polovica dobrého tréningu. Takže začneme rozcvičkou. Ak sa vám zdá byť čudné, že som oblečený v mojom fighterskom oblečení a použijem slova môjho kamaráta Vladka Moravčíka, je úplne jedno, či si začiatočník, profesionál alebo veterán. Dôležité je pritom dobre vyzerať, preto som sa obliekol do týchto handier od Charakterny SK. Ak náhodou takýto dres, šortky alebo rukavice nemáš, objednaj si to z ich webshopu. Dobrý dres z teba robí o triedu lepšieho fightera. Poďme na to, milí bojovníci. Začneme jemným pokusom. Odporúčam pridať si malé závažie. Môže to byť napríklad smeti, ktoré ste nevyniesli už 2 týždne. Ako ja. Zoberiem smeti a ideme si trošku zabehať. Behaním sme sa trošička zahriali a teraz je čas venovať sa v našej rozcvičke častiam tela, ktoré sú najviac exponované, a to sú jednoznačne zápestia. Zahrievanie zápestí je absolútnou alfou a omegou každého tréningu. Je to veľmi jednoduchý cvik. Obyčajné krúženie v plnom rozsahu zariadí to, aby sa zápestia prekrvili. Môžeme si zobrať aj pomôcky, napríklad hubku a saponát. Krúživým pohybom docielime to, aby sa nám zápestia pekne zahriate. Ak máme pocit, že už máme zápestia poriadne zahriate, prejdeme na lakte. Veľmi podobný princíp, opäť raz plný rozsah pohybu. Táto rozcvička je veľmi efektívna a pevne verím, že ju ocenia aj vaše polovičky. Tak, máme rozcvičené zápestia, máme rozcvičené lakte, ideme sa trošička pomenovať ramenám. Takže poďme na to. Dôležité je rameno hýbať v plnom svojom rozsahu. Zahrajeme obidve ramená, začneme tým pravým. Nezabudni dýchať. 5 minút jedna ruka, 5 minút druhá ruka a ramená máme rozcvičené. A zda najdôležitejšou vecou, ktorú treba poriadne zahriať, je jadro celého tela. Ideme na to. Telo máme pomerne slušne zahriaté, takže sa môžeme presunúť k časti tréningu, kde sa budeme venovať kombinácia. Začneme tou úplne najjednoduchšou, predná, predná, zadná. Nechám to na vás, či to bude zadný direkt alebo zadný hák. Keďže tu nemám boxovací pytel, opäť raz budeme improvizovať. Stačí nám jeden obyčajný čistič na okno a jedna utierka. Ideme na to, nezabudneme na pohyb panvy celého tela, jedna ruka pri brade a ideme na to. Pri každom zápase, aj pri sparingu je veľmi dôležité mať prečítaného súpera. Na toto sú dobré rôzne hry. Ak doma nemáte zrovna hravú manželku alebo frajerku, je dobré improvizovať. Nikina, poďte, poďte. Súčasťou každého dobrého tréningu MMA sú aj takedowny. No a ak si svoju manželku alebo frajerku ešte nepresvedčil, že v tejto dobe karantény sú takedowny to, čo potrebuje, musíš byť kreatívny. Ideme na to. Koberec je ideálnym súperom, ktorý dokáže nahradiť nielen cvičiaceho panáka, ale aj napríklad slabšieho súpera. Pozdravujem Aleša. Koberec si pripravíme do stojatej polohy. Počkáme, kým jeho pozornosť je vedľa, pripraví a takedown!
Koberec sme takedownami unavili a teraz prišiel čas, aby si ho zasypal tou kombináciou zabijackých úderov, ktoré si dobrý. Klasická konštrukcia na prášenie kobercov. Nádej ju na každom dobrom sídlisku. Keď ju nemáš, tak improvizuj ako ja. Dostávame sa k finále nášho tréningu, takže pozbieraj tie sily a poď. Poď. Náš tréning je na konci. Vám prajem všetko dobré, hlavne aby sme túto karanténu zvládli v plnom zdraví a pevne verím, že keď to pominie, tak sa vrátime nielen do gymu, ale aj do spoločnosti ako silnejší a lepší ľudia. Čau.